Chvíľu sa zastav, pretože ti chcem povedať niečo dôležité. Spomaľ a nechci všetko na silu. Tento rok som sa prvýkrát zúčastnila na súťaži v Česku, ale veru, plánovala som sem ísť už minulý rok. Minulý rok bol ale pre mňa ťažký, mala som najskôr zlomenú ruku a keď už som sa z toho dostala, začala som vo veľkom trénovať a hneď som si potom presila aj bicepsovú šlachu. A aby nebolo toho ešte málo, som trénovala pohyby, na ktoré koleno nebolo zvyknuté a potom ma trápil tzv. ITB syndrom. Ale napriek tomuto všetkému som sa snažila trénovať a do poslednej chvíle zvažovala, či sa súťaže zúčastním, pretože som cítila, že mám na to, aby som súťaž vyhrala. Ale uvedomila som si, že jednak nejde ani o nejakú najdôležitejšiu súťaž v mojom živote. Ale hlavne, čo som si povedala, je, že síce by som tam nabúchala počty opakovania a získala veľa bodov, ale za akú cenu. Ísť tam a dokazovať si niečo len pre nejakú trofej, ale na úkor zdravia. Telo by to zvládlo, ale môj stav ohľadom zranení by sa zhoršil a celý proces zotavovania by sa predĺžil. Ale mala som v tom jasno. Dám si dokopy telo a takisto je život, pretože ja som mala vtedy strašne veľa aktivít, povinností, všetkého a menej regenerácie. A teraz, priatelia, odkedy mám stanovené priority, viac si dávam záleží na tom, ako vyzerá môj tréning, viac tam záleží na regenerácii, sa mi oveľa viac darí. Takže možno, ak ti niečo minulý rok nevyšlo a stále máš pocit, že ja sa tak snažím, ale to stále nejde. Možno problém je práve to, že sa tým len naháňaš. A skús sa tomu trošku hlavy a pety a pamätaj, nikto nepovedal, že to tento rok nemôžeš poriadne odpáliť práve ty. A ja som toho príkladom. Minulý rok mi veľa vecí nešlo podľa predstav, ale tento rok proste si idem jednu súťaž za druhou. Pokiaľ vás baví moja cesta, nezabudnite dať follow.